Ahojte, moja online komunitka. Vítam vás pri ďalšom 10-12 minútovom videu. Neviem nikdy, ako mi to vyjde. Mobilita, stretch, jemné rozhýbanie. Môžeš cvičiť ráno, večer, počas dňa, kedykoľvek. A najlepšie je to zopakovať viackrát. Budeš cítiť podľa mňa posun. Takže ďakujem vám veľmi pekne za zdieľanie. Začneme na 4 v pozícii stolíka. Povenujeme sa najprv svojim zápestiam, takže vytočím si prsty do strán, práva doprava, ľava doľava. Môžem si dať dlane trochu bližšie k sebe a iba prenesiem váhu z jednej strany na druhú, sprava doľava. Snažím sa zapájať aj prsty, čiže tlačím brúška prstov do podložky. Zastavím sa, pôjdu prsty dopredu a idem preniesť váhu ramena cez zápestia, navážim sa dopredu. A potiahnem boky dozadu. Tak, špičky na nohách sú flexnuté. Opäť idem vpred, ramena nad zápestia. A s výdychom zatlačím dozadu. Poď ešte raz. Nádych vpred. A výdych dozadu. Dobre, kolena k sebe, niečo k tomu pridám. Takže navážim sa dopredu. A skúsim nadvihnúť kolena od podložky. Pôjdeme 10 krát. Už máme 9. 8. Nemusí ísť kolena vysoko. 7. 6, poď ramenami nad zápestia, stále pevné ruky, hej, nepadá medzi ramená, nevisím tam, neviem koľko máme, 4, poď ešte 3, 2, 1, super, vrátim späť na 4, vytočím si prsty ku kolenám. Vždycky, ak cítim nejakú bolesť v zápestiach, tak to vynechám, jemne si rozkrúžim do jednej strany, do druhej. A skúsim poslať boky dozadu, tak cítim natiahnutie celej prednej strany rúk. Ak ti odlepí dlane od podložky, nevadí, je to v poriadku. Kľudne prestriedam, idem dopredu, dozadu, poď ešte raz, dopredu, dozadu. Dobre, vrátim naspäť, teraz si točím sa takto, aby ste videli pravú dlaň na chrbát, dlane. Tak, a dám si ruku v päsť, zatiahnem prsty čo najviac a otvorím. Opäť dám v päsť a otvor, poď ešte raz v päsť a otvor, vymeníme, ide ľavá, ruka v päsť, otvorím, fajn, opäť v päsť, otvorím, poď ešte raz a otvor. Dobre, vrátime späť, upravím si dlane pod ramena, kolena, pod boky, roztiahnem prsty na rukách, pozícia kráva mačka alebo mačací chrbát. Pôjdeme pekne pomaly, si to tak odizolujeme, tie jednotlivé pohyby, teda na také segmenty ako keby, stavec po stavci, takže chrbtica je v neutrálnom postavení a idem pekne od kostrča, čiže vypučím zadok, tak prehnem sa v drieku a už idem pomalinky stredný chrbát, vrchný chrbát, hlava ide posledná, pohľad vpred, nádych a s výdychom idem zase z kostrč, gúlatím driek, stredný chrbát, vrchný, pekne lopatky roztiahnem, hlava ide posledná, vyvesím, vytlačím sa čo najviac a ideme v rytme dýchu a cez kostrč. Pekne, hej, vnímam to, stavec po stavci, s nádychom pohľad vpred a s výdychom opäť pekne cez kostrč, vygulatím. Hlava ide posledná, vyvesím, vytlačím sa, široké lopatky, poď ešte párkrát, čiže nádych, otvorím hrudník, uvoľním brucho a s výdychom cez kostrč zabalím stredný, vrchný chrbát, hlava. Dajme si ešte 2, takže kostrč, pomalinky, hej, vnímam svaly okolo chrbtice, nádych a výdych, kostrč, stredný chrbát, vrchný, hlava ide posledná. Dobre, a vrátim na stred, neutrálna chrbtica, pravú ruku pošlom na začiatok podložky a ľavú si len zrotujem popod, ľahnem si na svoje ľavé rameno, ľavý spánok, uvoľním do podložky. Práva ruka ide na brúška prstov, môžem predsupitať, ako keby do ľavého rohu podložky. Tak, podržím 3 nádychy, 3 výdychy, alebo si môžeš pravú dlaň zobrať poza spodný chrbát, možno sa zahakneš o to ľavé stehno a otvoríš sa trochu viac, otvoríš pravé rameno, ešte jeden nádych a s výdychom uvoľním, pravá dlaň ide pred tvár, otlačím sa, ľavú posielam vpred. A práva ide popod, zrotujem, ľahnem si, nájdem si pohodlie, možno ide ľavá ruka do toho opačného rohu podložky,
alebo poza chrbát. Otvorím ľavé rameno. Čo ti je lepšie? Ešte 2. 1 uvoľním, ľavá dlaň pred tvár, otlačím sa, vrátim sa späť na 4. Fajn, môžeme si sadnúť na päty. Skúsi nechať prsty na nohách zaflexované v podložke. Poď iba uvoľniť ramena krúživým pohybom do jednej strany. Párkrát. Poď opačne. Dobre, zastavím sa. Povenujeme sa trochu svalom na krku, krčnej chrbtici. Dáme si jemné polkruhy hlavou, idem pomalinky brádou k pravému ramenu a k ľavému. Hej, párkrát. Chrbát je stále dlhý a rovný. Ramena sú uvoľnené. Idem si v rytme dýchu, že nádych, výdych dole, nádych opačne. Výdych dole, poď ešte raz, nádych, výdych dole, nádych, opačne, fajn, brada dole, pohľad pred seba, s ďalším nádychom sa pozriem hore, skúsim zuby stisknúť k sebe, natiahnuť prednú stranu krku, nádych a s výdychom spustím bradu k hrudi, k kľúčnym kostiam a cítim natiahnutie zadnej strany krku. Idem v rytme dýchu, nádych, pohľad hore. Výdych, uvoľní, stále sa predĺžujem, vyťahujem za svojim temenom, nádych. A výdych, poď ešte 2. Nádych, pohľad hore. Výdych, uvoľní. Posledný nádych, pohľad hore. Výdych, uvoľní. Dobre, pohľad dopredu, vrátim na stred. Tak, ideme s nádychom, pohľad vpravo, výdych stred, nádych vľavo, a zopakuj. Stred, nádych vpravo, výdych stred, nádych vľavo. Ešte 2 kolá, stred, nádych vpravo, výdych stred, nádych vľavo, posledné. Vrátim na stred, super, vpravo. Stred a vľavo. Vrátim na stred, prepletám ruky za chrbtom. Tak, zatiahnem do dlani. Otvorím hrudník, pekne natiahnem prsné svaly, ramená. Tak, ako keby sme chceli tú hrudnú kosť vytiahnuť hore, do neba, alebo do stropu. Hlboký nádych, hlboký výdych, uvoľni. Vrátim sa späť na 4. Dobre, otvorím si kolena na šírku podložky, palce na nohách sa spoja, pozícia dieťaťa, pošlem boky dozadu, trochu sa tu povrtím a pomaly sa idem vyrolovať na 4 a uvoľním boky do podložky, chodidla sa otvoria do strán, tak ako vysoká kobra, otvorím hrudník, môžem sa tu aj vyrotovať, čiže pozriem sa ponad práve ľavé rameno, potom opäť zatlačím do dlani a vrátim sa späť do dieťaťa, palce na nohách k sebe. Spustím čelo do podložky, pôjdeme ešte 2-krát, takže pomaly sa vyroluj. Dopredu, dlane ostávajú pod ramenami, otvorím hrudník, nádych a s výdychom dieťa, chodidlá k sebe. Super, posledný nádych, idem dopredu, rolujem sa. Otváram hrudník, chodidlá sa mi otvoria na široko, tak automaticky podľa mňa. A otlačím sa. Pozícia dieťaťa. Dobre, vrátim sa späť na 4. Vykročím pravou nohou medzi dlane, pozícia nízkeho výpadu. Môžeš si predné chodidlo trošku posunúť ďalej na začiatok podložky. Ruky, prepletám si prsty, položím na predné stehno a iba pustím boky dole. Zadná noha môže ísť na prihlavok, ako ti je lepšie. Možno po deku pod koleno. Hej, a pekne naťahujem ľavý kvadriceps, ľavé predné stehno. Stále sa vyťahujem za svojim temenom. Pánvu si držím v podsadení. Dobre, podržím na 5. Dýcham 4. 3. 2. 1. Fajn, iba uvoľním ruky do podložky. Zadná špička flex, koleno hore a len sa pretočím k pravej pete, kosák squat. Tak, rukami sa môžeš držať, alebo spojené dlane pred hrudníkom.
ľavú špičku flexuj. Dobre, môžem sa aj natiahnuť za tou ľavou nohou. Hej, alebo ruky poslať vpred, vygulatiť chrbát, to mám celkom rada, veľmi príjemné. Dobre, uvoľním, vytočím sa na začiatok, vrátime sa späť na 4, opačná strana, ľavá noha vpred. Hej, ak chceš väčší rozsah, tak to zadné koleno posuň ďalej, idem nízky výpad, trup hore, narovnám sa. Držím si pánvu v podsadení, prepletené prsty na predné stehno a púšťam dole zadná noha na špičke, na priehlavok. Tak, podržím, ramena ťahám dole, dozadu. Ešte 3, 2, 1. Dobre, uvoľním a pretáčam. Kosak squat, sadám si k ľavej pete. Niekto ostáva na špičke, vtedy zvyknem podložiť blok pod petu, hej, alebo idem do toho aktívnejšieho skvotu. Dobre, môžeš sa natiahnuť za pravou nohou, alebo vykulatiť chrbát, natiahnuť ruky dopredu. Predýcham. Dobre, uvoľním, idem na začiatok, vrátim sa späť na 4 a môžeme ísť rovno do sedu. Pozícia 90-90. Neviem, či poznáte, dám si nohy na široko, hej, viac ako na šírku bedier, spustím kolena do pravej strany tentokrát a tu máš také pravé uhly, si vytvoríš, hej, členok, koleno, bedro, špičky flexujem. Ak by to bolo príliš, dáš si menší rozsah, hej, čiže chodidla si viac pritiahneš k sebe, menší uhol. Dobre, ak zvládneš, ostávaš tu, pre začiatočníkov myslím si, že bude stačiť, ak si aj tu počílujú, alebo môžeme skúsiť ruky na brúška prstov, hej, okolo tej pravej nohy, môžeš si ich dať kdekoľvek a idem sa snažiť pekne rovný chrbát, aj spodný driek ísť dole a idem pekne, že brucho, hrudník, hlava, pohľad nasmerujem pred seba. Tak, a tu si to podržím na 5 alebo 10 sekúnd. Dáme zatiaľ 5, 4, 3, 2, 1. Dobre, narovnám sa, kolena na stred, sed na široko, čiže otvorím nohy, špičky môžu byť flexnuté alebo dopnuté. Dôležité je ich nezatvárať. Hej? Čiže ich pekne otváraš si bedrá, narovnám sa, ruky to isté na končky prstov a čo najviac rovný chrbát. Hej, idem dole, ťahám sa dopredu, nezabudnem na tie špičky, tiež výdrž 5 alebo 10 sekúnd, takže dáme 5, 4, 3, 2, pekne cítim vnútornú stranu stehien, 1 a iba preručkujem k pravej nohe a tiež chcem si položiť brucho na tú nohu, ruky natiahnem vpred. Tak, ostávam na 5, 4, 3, 2, 1. Dobre, narovnám sa do sedu. Ideme to isté na ľavú nohu, na ľavú stranu. Takže spúšťam kolena doľava. Hej, skúsim upraviť tie pravé uhly. Ak nie, zmenším rozsah špičky flex. Pekne trupom sa vyrotujem k ľavému stehnu. Ruky kdekoľvek. Môžem ostať tu, sedieť, ak mi to stačí. Alebo sa pomalinky ťahám dole bruchom, hrudníkom. Tak, pohľad vpred, skúsim aj boky, ťahať dozadu, kostrč. Tak, je aktívna varianta, ale aj pre mňa je dosť ťažká, ale môžete ísť do toho, že si vlastne spojíš ruky, hej, a držíš to v takej aktívnej pozícii. 5 alebo 10 sekúnd, myslím, že máme, že vrátim na stred, otvorím nohy do stran, na široko, špičky flex, otvorím a natiahnem sa dopredu. Tak, dýcham 5, 4, 3, 2, 1 a môžeme preručkovať k ľavej nohe a ťahám sa pekne brucho, hrudník, hlava posledná dopredu. 5, 4, 3, 2, 1. Fajn. Neviem, či vás poteším alebo nie. Ideme toto celé s tými bedrami ešte raz. Takže do pravej strany dáme teraz cca tých 10 sekúnd, takže vyrotujem sa vpravo a idem pekne dole, rovný chrbát, možno tá aktívna varianta, hej, 10, 9, 8, 7,
6, kedykoľvek sa môžeš narovnať. 4, 3, 2, 1. Fajn, ideme na stred, kolena hore, otvorím sa a natiahnem sa dopredu. Tak, držím si rovný chrbát. 10, 9, dýcham. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rúčkujem k pravej nohe. Stále, hej, tie špičky flex otváram a idem do predklonu. Tiež rovný chrbát. Držím. Mám aj také, že to pasívna varianta, že sa láhneš na tú nohu. Dobre, poď ešte, neviem, 6. Kým som rozprávala 5, 4, 3, 2, 1. Dobre, meníme strany. Krčím nohy. Idú teda kolena vľavo. Tak, vyrotujem sa. A idem dole. Zľakala som sa, že sa mi mikrofón vypol. Už sa mi to raz stalo. Takže držím na 10, 9, možno ruky vpred. 8, 7, ťažké, 6. Dostaneme sa k tomu. Niekedy 5, 4, 3, 2, 1. Kolena na stred. 5, sedna široko, špičky flex. Vytiahnem sa rukami dopredu. 10, 9, dýcham. 8, 7, 6, 5, 4, môžeš skúšať ísť hlbšie. 3, 2, 1. Rúčkujem k ľavej nohe. Hej, buď sa položíš, alebo sa tu predĺžuješ, brucho k stehnu ťahám. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fajn. Namaste. Z mojej strany všetko. Ďakujem veľmi pekne, ak ste to vydržali do konca, ale ver tomu, že týchto pár minút ti môže zmeniť deň. Vidíme sa příště. Čaute.